vítam vás pri mojom novom videu. Toto video bude úplne prvé video zo série s Petoškou. Viacerí z vás ste mi písali, že by ste chceli vidieť túto sériu aj na mojom kanále. A tak som sa ju rozhodla natočiť. Pripravila som si pre vás viaceré videá, takže týmto to celé odštartujem. A toto prvé bude teda DIY video, v ktorom vám ukážem, ako si vyrobiť jednoduché veci, ktoré vám pomôžu či už pri učení, alebo si môžete vytvoriť niečo kreatívne alebo niečo originálne. Takže sa môžeme pustiť do toho. Pripravila som si pre vás 4 DIYs a ako prvé je tu tento to-do list. Budeme potrebovať washi pásky, dosku a hociaký farebný papier, alebo ja som si zvolila Fields, potom klasický papier a taktiež aj fixku a farebné papieriky. Ako prvé si Fields založíme do dosky, no a potom si už len vyberieme washi pásky, ktoré chceme použiť a týmito celé prilepíme. Ako ďalšie som si už len odstrihla papier, aby to bolo trošku menšie, aby ten field bol ako pozadie. No a potom som na to poukladala farebné papieriky, ktoré som obtiahla čiernou fixkou. A potom si už ľubovoľne napíšete na papieriky to, čo máte v pláne robiť, či už nasledujúci týždeň alebo nasledujúci mesiac. No a samozrejme si tie papieriky môžete obmieniať, ako často chcete. Myslím si, že takýto to-do list sa určite zíde, hlavne pokiaľ máte nejaké ciele, ktoré chcete dosiahnuť a je to také kreatívne a zároveň originálne a môže vám to spestriť vašu izbu. Ako ďalšie vám ukážem, ako si vyrobiť takýto vintage peračník. Budeme potrebovať látku, zips, nožnice a taktiež aj lepiacu pištoľ. Ako prvé som položila zips na látku, aby som vedela, koľko približne jej budem potrebovať, no a potom to ostatné som odstrihla. Ešte predtým, ako budeme lepiť túto látku, tak si to musíme trošku premyslieť, no a potom, keď už to máme premyslené, ako vlastne chceme, aby náš peračník vyzeral, tak nanesieme lepidlo na zips. A posledným krokom je to zošiť, aby to malo ten správny tvar peračníku, alebo aby nám tie perá odtiaľ nevypadli. A peračník je hotový a už som len do ňoho vložila všetko, čo som tam chcela mať. A potom som ho už len ozdobila mašľou. Ako tretí vec tu mám tento diár. Budeme na neho potrebovať krabicu od keksov alebo od cereálií, no a potom si už len vymeriame, akú chceme mať dĺžku. Potom keď si ostrihneme obidve časti, tak si ich zlepíme. Ďalej nasleduje samotný dizajn tohto denníku alebo tohto diáru, no a ja som sa rozhodla pre washi pásky, ktorými som to tak ohraničila, aby to bolo také pekné. Potom som si nastriala papier, ktorý pôjde dovnútra ako výplň. No a na dokončenie som použila zošívačku. Čo sa týka toho celkového dizajnu, tak ja som si tam len napísala môj denník po anglicky a potom som si tam prilepila citát, ktorý mám celkom rada a taktiež som si to trošku nejak tak vydekorovala s fixkou. No ako posledné tu mám originálne tričko, ktoré si môžete vyrobiť aj vy a je to vlastne môj style, takže som s tým pomerne spokojná. Budeme potrebovať látku podľa vlastného výberu, potom čisté biele tričko, nožnice, lepiacu pištoľ a taktiež aj ceruzku. Ako prvé som si nakreslila na látku dve srdiečka, aby to bolo také zaujímavejšie. Potom som si ich už len vystrihla. Ako ďalšie som vybrala tričko, pod ktoré som dala podložku, aby sa mi to nezlepilo. Potom som si priložila srdiečka, aby som vedela, ako presne to tam chcem mať nalepené. No a potom som už len opatrne naniesla lepidlo na srdiečko, naozaj sa snažte byť opatrní, pretože je to veľmi horúce a pokiaľ sa zleptáte, tak to nie je veľmi príjemné. Aby to tam ešte lepšie držalo, som to prežehlila a tuto je outfit, ktorý som z toho vytvorila. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, tak nezabudnite dať like alebo mi dole zanechajte komentár. Pokiaľ chcete, tak ma môžete nájsť na týchto sociálnych stránkach. To by už bolo teda všetko pre toto prvé video a vidíme sa na budúce.
Pa!